Dnes vás vítam nie v Nitre, nie na Golianku, ani na Slovensku, ani v Ostrihome. Vítajte v Chorvátsku. Tak teraz sa nachádzame v Nitre, ideme na odchádzame práve z Petrží. Dneska vás vítam zo Splitu. Vyzerá to ako veľký čínsky múr. Dobre. Nie tak rýchlo. Ešte pred začatím videa. Určite sa vám stalo, že keď ste boli mimo Slovensko, Európskej únii, tak ste nemali dáta, alebo aj mimo nej. Keď nechcete platiť vysoké roamingové poplatky, tak mám pre vás jednu super aplikáciu, volá sa iRealo. Je to aplikácia, kde si vlastne kúpite elektronickú eSIM-ku a vyberete si tam svoj dátový balík. Môžete rôzne balíky, hociaké krajiny na svete, je tam strašne veľa krajín, majú pokrytý skoro celý svet, majú tam aj SIM-ku, ktorá funguje na celom svete a tam si vyberiete svoj dátový balíček za lepšiu cenu ako na Slovensku. Napríklad u nás stojí 1 GB do Bosny a Hercegoviny 15 €, na tejto aplikácii je to $4,50, čiže to je nejakých 4,30 €. Čiže naozaj odporúčam vám to, tu je kód, ktorý keď použijete, tak dostanete 3 € zľavu, $3 a to je všetko. Tak tam môžete vidieť, že som v Chorvátsku, čo naozaj musím oceniť je to, že tu majú... Čo musím oceniť je to, že keďže tu sú tieto kamenisté pláže, tak tá voda je úplne priehľadná. Môžeme sa pozrieť, to je taká zátoka. Ono, keďže to nie je piesok a tá voda nie je nejako rozvírená, tak je vidieť až na úplne dole. Ono asi teda vidíte, že je úplne krásne vidieť až v podstate až na dno. Či už ryby, živočichy, všetko, samozrejme tie západy slnka, to je neskutočné volačo. Chcel som natočiť volačo, nejaký úvodík, ten introduction do série takto z Chorvátska, lebo tak určite by som chcel dať, že nejaké takéto video z Omišu, keďže sme blízko pri ňom, a zo Splitu. A možno ešte nejaké iné videá uvidíme, ešte som rozmýšľal, ja som aj písal do skupiny, čo máme takú na tento YouTube, že spravíme ochutnávku a uvidíme. Zatiaľ som jediný, čo to chce robiť, ale však ja ich nejako presvedčím. Tak tu sme hneď pri pláži, keď už som tuto sa prešiel. Tak tu môžete vidieť takú tú hlavnú pláž. Toto je náš suchý potok, keď ste sa pýtali na mesto, tak toto je taká tá hlavná pláž. Tu sú také dve lode, jedno, že stále opravujú a druhá sem prišla teraz, dnes. Ale čo bolo také prekvapenie, že tu majú byť aj pieskové pláže, tak to som akože v Chorvátsku ešte nezažil, že by tu boli nejaké pieskové pláže. Čo mňa veľmi prekvapilo, ale takže neviem, čo to znamená, je to, že všade tu je nápis, že 1950. Všade. Či na autobusových zastávkach, či na budovách. Všade je vlastne tento dátum, neviem, čo to znamená. Keď náhodou viete, tak napíšte to dole do komentárov, lebo naozaj rád zistím, že čo to znamená, čo to je, čo tým myslia, čo tým naznačujú a tak no. Určite bude video zo Splitu, lebo tak tam je ten Diokleciánov palác, to čo sme sa učili voľakedy na dejepise, čiže to je také pripomenutie učiva, takéže v živej forme. Samozrejme tuto hore, tu je chorvátska vlajka, keď môžete vidieť, keď si ju všimnete. A znova tam je dátum 1950, takže fakt. Ak náhodou viete, čo to znamená, čo to je, tak mi to napíšte. Buď normálne na Instagram do správy, alebo tuto dole do komentárov. Keď už teda hovorím o tom Splite, tak si to tak znázorniť. Ten Split sa nachádza niekde tuto.
A zase ten Omiš sa ide takto, sa zábočí a tam je taká zátoka, tam sa je vlieva taká cetina. Je tam taký kaňon, na čo by som sa tiež rád pozrel. A tam je vlastne ten Omiš. Samozrejme, keďže sa hrajú, tak mám na sebe slovenská reprezentácia futbalová Eurogate. A toto je vlastne z toho takého úvodu všetko. Neviem, či tam medzi vlogy, lebo tak, je to taký malý vlog, že možno áno. Je to hlavne taký úvod do tej série, to by som tak uzavrel. Teda, čo dať? Tak, asi to spravím tak, že hneď na to vydám, niekoľko dní na to vydám to video, prvé, z toho vlogu a teda, tu ho máte. Keď to pozeráte takých dňoch, tak tu bude ten vlog. Čiže vlog, odber a samozrejme ešte je to takú, že hľadáme Romana. Užívajte vlogy.